Anďo, máme part Ačko, 2 sety 3 cvikov. Prvé máme Bandit Superman, čiže dáme si dobrú gumičku pevnú na stred chodidiel a vybereš si opačné končatiny a budeme držať hore 3 sekundy. Ťuknú na zem, prsty na nohách aj ruke, malíček, tam je tá vytočená rameno v externej rotácii, palec ukazuje smerom nahor. Čiže hore 1, 2, 3, ťuke z vystreté končatiny stále 1, 2, 3, oporný lakeť, koleno pod klbami opornými. Dobre, 8 x 3 sekundy držíš na každej strane. Dáme si Cycling L-sit, čiže chceš bicyklovať vo výške bedier, pupku a 20 sekúnd. Dobre, čiže pekné pokrčenie, plná flexia v kolene, bicykluješ v plnom rozsahu, pekne dopnuté lakte najviac ako sa dá a dáme si 20 sekundové bicyklovanie. Jumping plank, máme nohy dopnuté v kolenách najviac ako sa dá, gumička bude v strede chodidiel, ramená sú nad lakťami, zadok trošku skáče, ale chce čo najmenej, 20 krát neprinožíš tak, že tá guma sa uvoľní a padne ti dole, čiže stále je ľahká napnutá a rátaš si 30 opakovaní, dobre, 30 opakovaní, rozmnožujeme jumping plank, 2 sety týchto 3 cvikov. Máme part Bčko, 2 sety 3 cvikov, opäť máme Monster Walk, 40 krokov, budeme si počítať dopredu, môžeš dať, že 10 dopredu, 10 dozadu, zase 10 dopredu a 10 dozadu. Čo chceme? Chceme cítiť zadok. A aby sme docielili to cítenie, tak otváraš kolena, tá noha ťukne výš len tak kúsoček, čiže one sa neprinožia opäť tie nohy, tá guma nemá uvoľnenie, tie kolená chcú byť stále širšie ako sú členky, asi 40 krokov. Druhý máme pull up on the belly. Potrebujeme zasa tú istú gumičku, ktorú si používal. Budeš ju držať, normálne ju stiskneš v pestiach a budeme mať nohy stále vystreté nad zemou a budeme robiť takéto hrudné extenzie. Čiže robíš hrudnú extenziu, tú gumičku natiahneš, ruky pokrčíš do pravého uhla a pritiahneš tú gumičku k prsiam. Zasa vystreté ruky, tam sa trošku tá extenzia stratí, potom zväčšíš tú extenziu a priťahuješ tú gumičku. Nemusíš to preháňať v tých extenziách a dáme si to 12 krát. Potrebujeme asi tenisky na toto, alebo niečo, čo ťa nebude tlačiť, možno, že na kotúčiku ťa to nebude tlačiť, nemusí to byť vysoký kotúč a dáme si takéto elevated single leg heel raises, takže dáme si opačnú nohu, opačnú ruku, chceš udržať rovnováhu, chceš robiť výpon na špičku, že päta ide na zem, to je štartovná poloha, dáme si to 8 krát, čiže štartovná poloha je tu, opačná noha, opačná ruka a snažíš sa vytiahnuť hore na špičku. Dobre, čiže skúsiš aj druhým kolenom hore do výšky bedra, skúsiš sa tam trošku popasovať s tou rovnováhou a 8 krát zdvíhame sa hore na špičku a zdvíhaš hore opačné koleno, opačná ruka je zapojená. 2 sety týchto 3 cvikov. Poďme na hlavnú part Cčko. Máme 3 až 4 sety. Dneska nechám ti to vybrať, že koľko chceš. 3 alebo 4 podľa pocitu. Máme tam Turkish get up, 20 kg kettlebell potrebujeme a potrebujeme 40 kg veľkú činku na squaty, presy a dead rows a deadlifty. Čiže double TGU. Máme, Anďo, 20 kg TGU, všetky 3 alebo 4 sety pôjdeme s týmto. Si dáš 4 sety, tak to bude až 16 get-upov dokopy, lebo my chceme robiť 2 get-upy za sebou na jednu, už sme to robili. Čiže dáme si tieto double a skúsiš ísť pekne pomaličky, krok po kroku, neponáhľame sa, chceme byť pod tou záťažou, čiže chceš sa s tým opäť trošku tak popasovať a dáš si pomalé 2 get-upy na jednu ruku a potom pomalé 2 get-upy na druhú ruku, určite nie takto rýchlo, ako to je zrýchlené. Čiže double TGU 2-2. No, back squat, 40 kg osa, nastavenie nôh, trošku širšie ako sú bedra, zľahka vytočené chodidlá alebo nejakých 20 stupňov, otvorené opäť kolena ako pri tom monster walkingu, nádych na ceste dole, hlboký drep, zadok ide pod kolena, nestrácam neutrálnu chrbticu, spevnené brucho, dobrý úchop, stiskneš osu, ruky sú o 2 dlane širšie ako sú ramená, záleží od mobility, ale malo by to byť tak OK. Čiže nádych na ceste dole, sekunda zadržania a dáme si 6 back squatov. Military pressy, 40 kg a osa. Tentokrát tie ruky budú iba o 1 dlaň širšie ako sú ramená, nohy sú dopnuté v kolenách, nemáme tam nejaké veľké roznoženie. Ako náhle začneš presovať, nadýchuješ sa a tlačíš nohy skrz zem. Tlačenie
čínky nahor, takisto sťahuje hrudný koš dole, sťahuje pupok, podsadzuje panu a drží sedacie a kvadricepsy, tieto svaly stále zapojené, čiže nádych hore, sekunda zadržania, výdych dole, military press 5 krát. Deadlift plus row, čiže nohy sú šírka bedier, paralelné chodidlá, dáme si jeden deadlift, zotrváš tam, jedno pritiahnutie, vrátiš sa späť nahor, čiže pekný deadlift, pekné pritiahnutie a ideš späť nahor. Čiže tam buď pevný, keď priťahuješ, tam to máme na pätách, vidíš, že nohy sú pokrčené veľmi málo, chceme cítiť hamstringy na druhý deň, ramena oduší, brucho napnuté, ako hovoríme, nadhmat, dobre zápestia, rovné v predĺžení v predlakti a dáme si 8 týchto dvojíc, čiže predklon, row, návrat do štartovnej polohy, to je teda jedno opakovanie. Dáme si ich 8 a máme 3 až 4 sety týchto 4 cvikov.